tomto budem pozbudzovať Slovenky a Slovákov, aby sme neboli ako také telce, lebo chcú mať telce. Aby sme robili to, čo je povinný politický názor, ktorý nám niekto zo západu stále posúva. Toto musíte robiť, nejako inak to nemôže byť. Mne sa vyhrážajú, že budem potrestaný, ak sa rozhodnem ísť 9. mája na oslavy do Moskvy. A čo má spoločné oslava 80. výročia konca druhej svetovej vojny v krajine, ktorá niesla najväčšiu ťarchu s tým, čo sa deje dnes? To máme pripomínať všetkým slová vojakov 1. Československého armádneho zboru Ludvíka Svobodu, ktorí hovorili: pešo sme prešli stovky dedín cez bývalý sovietský zväz. A videli sme deti napíchané na kovové ploty, nahádzané do studní. Videli sme zverstvá, o akých sa nikomu ani nesníva. Na toto máme zabudnúť v mene koho alebo čoho? V mene toho, že niekto vymyslel nejakú novú železnú oponu. Ja túto novú železnú oponu odmietam. A nech je prejavom môjho odporu aj prítomnosť 9. mája na oslavách konca druhej svetovej vojny. Tam, kde tieto oslavy prirodzene musia prebiehať. Zakričme si všetci spoločne: nech žije Slovenská republika, nech žije slávna Červená armáda. A nech si pisálkovia tak píšu, čo chcú. Že vraj, čo to je za pozdrav? Sláva Červenej armáde. A komu mám kričať slávu? Austrálskej armáde? Fínskej armáde? Alebo armáde z Afriky? Veď to bola Červená armáda. Prosím, nenechajme si vymazať historickú pravdu z našich hlav. Preto kričím ešte raz: nech žije Slovenská republika, nech žije slávna Červená armáda a vďaka za oslobodenie Slovenska a Československa. Vám všetkým ďakujem, že